Thank you.
Príjemný dobrý večer, ďakujeme pekne všetkým príchozím, tým, čo sem chodíte pravidelne, aj tým, čo ste prišli prvýkrát. Dneska budeme, okrem toho teda, že budeme samozrejme hrať, v obsadení Samuel Juraš bicie. Robert Dragan junior kontrabas. Teddy Wilson klavír. On v prvej stavbe nehral. Martinu Herek saxofón. Ďakujem pekne. Ako ste si mohli všimnúť, budeme rozprávať o klaviristovi, zrejme jednom z prvých klaviristov v dejinách príbehov jazzu, ktorého sme vybrali na popud jedného z našich skvelých pedagógov, konkrétne Klaudia Kováča, ktorý povedal, že príliš málo pianistov rozoberáme na to, aký boli dôležití. Takže tu máme Teddyho Wilsona. Je to klavirista, jeden z najdôležitejších swingových klaviristov 30. a 40. rokov. Má dosť veľké množstvo prvenstiev, čo sa týka jazzu a dal by sa zapísať do nejakých svojich knihy jazzových rekordov. Tu môžete vidieť, ako mladého chlapca pochádzal z, myslím, že z Texasu, ale vyrastal v Alabame, čiže na juhu. Mal samozrejme pochopiteľne ako všetci černosi v tej dobe skúsenosti s rasizmom, s linčovaním a tak ďalej. Napriek tomu jeho to až tak nepoznačilo, pretože to bol človek s veľkou pozitivitou a radosťou aj v hlase, aj v živote. A samozrejme bol na druhej strane veľmi rezervovaný až cool, čomu sa dostaneme. Tí, čo ste boli na príbehu Lesterovi Youngovi, viete, čo znamená cool. A vy, čo nie, tak aj tak viete, čo to znamená, lebo to používajú skoro všetci v tejto dobe. A to slovo vynašiel, teda začal používať Lester Young práve. Ale hovoríme teda o Teddy Wilsonovi, ktorý bol synom učiteľa angličtiny, v tej dobe černocha, veľmi zaujímavé, a knihovníčky jeho mami. Bol veľmi svedomitým žiakom, naučil sa hrať na husliach a potom samozrejme na klavíri, lebo pochopil, že klavír je oveľa lepšia voľba, lebo v tej dobe jednoducho klavír ako intelektuálny nástroj poskytoval veľa väčšie možnosti aj pre černochov. Teddy Wilson bol mladý chlapec, ktorý prejavil veľký talent v klavíri a v priebehu začiatka 30. rokov alebo konca 20. rokov začal postupne vyrastať a začal hrávať s miestnymi kapelami, až si ho všimol jazzový kritik a veľký benefaktor, alebo teda mecenáš, ktorý sa volal John Hammond, ktorého sme už veľmi veľa spomínali. On vlastne objavil aj Bennyho Goodmana, aj Billie Holiday a mnohé iné jazzové hviezdy, Counta Basieho napríklad. No a objavil aj Teddyho Wilsona a samozrejme, že ho okamžite napadlo dohodiť ho saxofonistovi Benny Carterovi, ktorý ho zobral na svoju nahrávaciu session s veľmi zaujímavým názvom. Tá kapela totiž to mala názov Chocolate Dandies. Neviem, čo to znamená, ale to prvé slovo je čokoládový, takže určite to bolo niečo myslené na černochov. V tejto dobe už by asi taký názov moc neúspel, ale v tej dobe to bolo akceptovateľné. A konečne našto čokoládový chlapci zrejme, ale niečo také podobné. Niečo ako Backstreet Boys. Backstreet Boys. Áno, a takýmto spôsobom sa v podstate dostal do New Yorku. Dokonca ten John Hammond mu zaplatil lístok, lebo Teddy Wilson, ktorý nezarábal nejaké peniaze a žil v tej svojej Alabame, tak mu John Hammond zaplatil lístok do New Yorku, tam mu vybavil tú nahrávaciu session s Benny Carterom, ktorý už v tej dobe bol slávny saxofonista, a tak sa Teddy Wilson dostal do New Yorku. A v New Yorku v priebehu pár týždňov, mesiacov až rokov sa stal jedným z dvoch najdôležitejších klaviristov v swingovej hudbe. A o tom vám porozprávame za chvíľočku. Teraz vám zahráme ďalšiu skladbu, ktorá má názov Undecided. Jazzový štandard, ktorý Teddy Wilson veľmi rád hrával. We'll be right back.
Jedným z najdôležitejších klaviristov swingovej dobe prispelo aj jeho spolupráca so speváčkou, o ktorej už sme hovorili, speváčkou s nádherným kvietkom vo vlasoch, ktorá sa volá Billie Holiday. A s tým sa spája veľmi zaujímavý príbeh, ktorý vám trošku možno osvetlí to, akým spôsobom vtedy Černosy nahrávali. Lebo samozrejme, v tej dobe napriek tomu, že swing sa stával populárnou hudbou a to bola muzika, ktorú pôvodne vynašli Černosy, ako sme rozprávali minulý týždeň, v podstate Benny Goodman odkúkal, alebo teda odpočúval od Černochov a priniesol ich vo svojom beložskom bende, so svojou beložskou kapelou na koncertné pódia. A vtedy sa swing vlastne stal populárnou hudbou Ameriky, pretože prijali aj mladí Belosi, aj mladí Černosi, aj starší Belosi, aj starší Černosi. Budem teda hovoriť trošku tak možno rasisticky, ale vôbec sa tak nemyslím, že biela rasa
tomto ohľade bola menej cenná preto, lebo nedokázala prijať, že takú muziku by mohli vytvoriť černosy, pretože černosy boli považovaní za pôvodne otrokov, potom nejakých poddaných a jednoducho ľudí, ktorí nemali tú kapacitu na to, aby vytvárali také niečo. A pritom to bola muzika, ktorá bola tak živelná, že strhla davy. Ten musel priniesť beloch. O tom sme hovorili minulý týždeň. A taktiež sme hovorili aj o tom, aký mal Teddy Wilson vplyv na Bennyho Goodmana, ako sa stretli, to vám poviem ešte za chvíľu. No ale je teda pochopiteľné, že kapely, ktoré sa skladali z belochov, nahrávali a tá muzika sa predávala, hrávala sa v jukeboxoch, čo sú v podnikoch. A v nich to bol veľký biznis a samozrejme preto aj tí bielí muzikanti nahrávali za veľa väčšie peniaze. No a bola taká nahrávacia značka, teda taká nahrávacia spoločnosť, ktorá nahrávala pod názvom Brunswick alebo potom Vocalion. A oni sa rozhodli, že budú nahrávať černochov za veľmi malé peniaze a predávať to za pár šupov verejnosti a vlastne takto to pretlačiť na trh. Teddy Wilson bol ako ich taký prvý pokus, v podstate ho podpísal zmluvu a začal nahrávať obrovské množstvo nahrávok. A samozrejme sa veľmi dobre predávali, lenže oni sa predávali za 75 centov alebo 35 centov za kus. Čo aj v tej dobe bolo úplne minimum a v podstate to nestačilo ani poriadne na pokrytie toho materiálu a už vôbec to nedokázali zaplatiť z toho tých muzikantov. A potom tie nahrávacie sešny v podstate tak aj vyzerali a Billie Holiday bola speváčka, ktorá s Teddy Wilsonom nahrávala presne pod touto značkou, pod značkou Vocalion. A ona sama spomína na to, že nahrávali asi takým spôsobom, že ich proste všetkých zavolali do štúdia. A keďže nemali vôbec žiadne peniaze na to, aby boli nejaké skúšky predtým, alebo aby mali nejaké noty, aby niekto napísal nejaké skladby, tak v podstate sa hrali populárne skladby v tej dobe, ktoré neboli nejako naaranžované, neboli nejako pripravené. Proste dali, niekedy sa stalo, že nejaký muzikant načmáral noty a napísal slova, dal to Billieho ideu na prvý raz tú pieseň videla v živote. A proste ju zaspievala tak, ako vedela, naspievala ju a to je práve tá obrovská muzikalita tých černochov, že tie skladby napriek tomu vyšli úplne geniálne. Práve preto boli také jedinečné. Ale veľmi smiešne na to spomína, že mali také malé peniaze, že si proste nemohli dovoliť nič. Všetko to museli nahrať na prvý raz, nerátalo sa s chybami a pritom tie nahrávky patria medzi jedným z najgeniálnejších v tejto dobe. Veľký paradox, že v podstate na prvý raz im to všetko vyšlo, aj to hovorí o obrovskej muzikalite týchto ľudí. No, chcel som vám povedať, že čo to vlastne znamená aranžmán. Pretože tento večer, okrem toho, že rozprávam o nejakých ľuďoch, ktorí už mnohí z nich sú dávno mŕtvi, tak máme za účel vám aj priblížiť jazz a priblížiť hudbu ako takú. A teda aranžmán je niečo, čo v podstate je ako napísané nejakej formy, napísané nejakej štruktúry, na základe čoho je tá skladba špecifická a výnimočná. Lebo skladba sa dá zahrať tak, že proste si povieme raz, dva, tri, štyri a všetci začneme hrať naraz. Alebo sa dá hrať tak, že majú všetci presne naznačené to, kde, čo, kedy majú zahrať. A potom sú samozrejme miesta na improvizáciu, kde každý hrá to, čo chce. Samozrejme tiež s nejakou štruktúrou. A aranžmány boli práve to, čo dokázalo z úplne na nič skladby spraviť úplne nádhernú skladbu. V podstate, keď si to porovnáte s tým, že je nejaký chlapík s gitarou, ktorý spieva nejaký starý šláger, tak veľa možností na aranžmány tam nemá. A keď je to napísané pre obrovitánsky orchester a spieva to Sting, tak je to niečo úplne iné, lebo všetko je to rozpísané, každý vie, čo má robiť. Má to oveľa väčšiu silu vtedy. No a takýmto spôsobom vlastne oni tvorili tie aranžmány paradoxne priamo na pódiu, keďže im nikto nezaplatil za to, aby rozpísali tie noty. A pritom tie aranžmány sú úplne skvelé. To vám môžem potom cez pauzu pustiť, budete to sami počuť, že sú to veľmi zaujímavé veci. My vám teraz zahráme skladbu, ktorá má názov Stomping at the Savoy. Skladba, ktorú Teddy Wilson tiež veľmi rád hrával. A v nej snáď pochopíte, čo to znamená aranžmán, teda v našom podaní. Ktorý sme trošku skopírovali od Bramforda Marsalisa. Trošku. Thank you.
Thank you.
Ďakujem veľmi pekne, takže pokúsili sme sa o taký menší aranžmán, ako sa v našom triu teda dá. Nemáme tu orchestra, aby to bolo také zložité. A v zásade sme zahrali tak, že Robko zahral so Samuelom tá-da, ja som im odpovedal, takýmto spôsobom sme vlastne prešli celou skladbou. A aby som sa dostal ďalej, hovoril som, že Teddy Wilson mal veľký vplyv na históriu jazzu, aj v rámci jeho vzťahu s Benny Goodmanom. Bennyho Goodmana môžete vidieť tretieho pána správa s okuliarmi. Ako môžete vidieť, celá tá kapela je beložská, okrem tých dvoch pánov napravo. Jeden je Teddy Wilson, druhý ten ani neviem, kto je. V každom prípade Teddy Wilson bol historicky prvým černochom, ktorý vystúpil na pódiu s beložskou kapelou. To bolo v 36. v Chicagu a spôsobilo to obrovský rozruch, pretože vtedy jednoducho bola segregácia, to znamenalo, že černošské kapely hrali pre černochov, alebo respektíve mohli hrať aj pre belochov, ale
ako také podradné zábavné kapely. A beložské kapely boli zložené výhradne z Belchov a hrali pre Belchov, pochopiteľne. No a čo sa stalo bolo, že kritik John Hammond zobral Teddyho Wilsona, pretože ho poznal, a priniesol ho k Bennymu Goodmanovi na byt. Oni sa stretli na jednom byte a tam mu povedal: Benny, začamuj si slam. No tak oni si spolu zahrali a ten Benny Goodman si tak nesmierne rozumel s tým Teddy Wilsonom, že vraví: okamžite so mnou musíš hrať. A hneď išli spolu do nahrávacieho štúdia, začali spolu nahrávať viacero skladieb a vytvorili takú menšiu kapelu. Benny Goodman mal totiž normálny big band, kde bolo možno 20 členov muzikantov, a potom mal malú kapelu, kde boli len traja. To bol Benny Goodman, Gene Krupa bol bubeník, to je ten napravo od Bennyho Goodmana, a potom Teddy Wilson Černoch na klavíri, ktorý vlastne zastupoval ľavou rukou basu a v pravej ruke hral melódie. A tieto skladby boli veľmi populárne, ktoré nahrali, ale to, čo sa stalo, bolo, že keď John Hammond povedal: OK, Benny, už je čas, aby sme išli na túr. Zober teda Teddyho Wilsona a poďte na túr. On sa veľmi toho zdráhal, pretože sa bál, že by to ľudia neprijali a že by vlastne stratil to renomé, ktoré mal, a stratil by tie hrania a teda by skončil jeho hudobný biznis. Pretože sa bál, že by to neprijali. Ešte nikdy to nikto neurobil. Na nahrávkach tí muzikanti boli rád, lebo nahrávky nie sú čierno-biele, takže tam nevidno, či je niekto černoch alebo beloch. Ale na pódiu už to také nebolo. Ale nakoniec ten Benny si tak nesmierne rozumel s tým Teddy Wilsonom, že jednoducho ho zobral. A tú kapelu, ktorú môžete vidieť tú kapelu, v ktorej hral, a môžete tam vidieť ďalšieho černocha, ktorého taktiež stretli, to som rozprával aj minulý týždeň. Teddy Wilson je klavirista, pochopiteľne druhý pán správa, Benny Goodman je beloch, Gene Krupa je beloch, a Lionela Hamptona stretli ako jedného čašníka, on momentálne robil čašníka v jednej reštaurácii, keď tady cestovali, a oni sa išli najesť, a je to také celkom vtipná scéna v biografickom filme Bennyho Goodmana, ako on im povedal, že jasné, obslúžime vás, a ak chcete aj jesť, tak kuchár vám to hneď navarí. A išiel za hrnce. Čiže oni sa pýtajú: ty si aj čašník, aj kuchár? On vraví: áno, teraz máme tu menej ľudí, takže robím všetko. A ako sa škeri za tým vibrafónom, môžete vidieť, on sa škeril tak aj v realite. A potom po chvíli povedal, že zostaňte ešte, lebo budeme mať aj živú kapelu. Tak super, povedali si všetci, super. Skvelé, tešili sa, takže Benny Goodman aj s Teddy Wilsonom aj s Gene Krupom tam zostali, sedeli. A vtedy prišiel teda tento Lionel Hampton znovu, ktorý bol aj čašníkom, aj kuchárom, vyšiel na pódium a povedal: teraz by sme radi predstavili vynikajúceho vibrafonistu, jedného z najlepších vibrafonistov momentálne v Amerike, a jeho meno je Lionel Hampton. Oni ešte nevedeli, že sa tak volá. Zašiel za oponu, vyšiel spoza opony, bol to znovu on, tentokrát si vyťahol už aj vibrafon. A začal hrať s tým, že vlastne akože túto skladbu venujem nášmu ctenému hostovi Benny Goodmanovi, začal hrať. No a Benny s Teddym aj Gene Krupa vlastne sa k nemu okamžite pridali, že teda zadžemujú si s ním, a v podstate okamžite bolo jasné, že stria bude kvartet, a toto je práve ten kvartet, ktorý môžete vidieť. A s ním vystupovali ako prvý integrovaný band, v ktorom boli aj belosi, aj černosi. Mnohí ľudia, obzvlášť na juhu Ameriky, s tým mali problém, ale Benny Goodman už potom nikdy neustúpil. A tak sa vlastne konečne prelomila tá obrovská silná rasová bariéra, ktorá v tej dobe existovala, pretože povedzme si pravdu, ono je to skoro vždycky tak, že navonok to nemohlo tak byť, ale tí černošskí aj beložskí jazzoví muzikanti spolu hrávali dávno, spolu jamovali, nahrávali spolu albumy, ale jednoducho nemohli spolu vystupovať na pódium. A toto bol prvý raz, kedy sa také niečo stalo, a môžete vidieť, že si to veľmi užívali, a vám potom môžem opäť cez pauzu pustiť úryvok toho filmu, kde si pozrite Lionel Hamptona v akcii, on tam hrá sám seba v tom filme, takže budete to mať úplne z prvej ruky. A my vám teraz zahráme ďalšiu skladbu, tentokrát to bude balada, my sme trošku zvolnili tempo, je to nádherná balada, ktorá sa volá Time on my hands, ktorú Benny Goodman a aj Teddy Wilson veľmi radi hrávali. Mm-hmm.
Ďakujem.